Dobrý deň, brikovci. Dnes vám ukážem, ako spraviť super pero z Lega, ktoré fakt píše. Je to niečo zábavné. Vie fakt písať. Je to ľahký návod a určite dajte like a odber. Takže určite dajte like a odber a my začíname. Ideme stavať. Potrebujeme iba tieto veci, takže čo som vám ukázal vtedy, je to ľahké. Ako prvé budeme musieť postavať všetky tieto dokopy. Takže ideme dokopy a stále dookola, dookola. Musíme to mať pekne dookola. Kým vám nevznikne, nemusíte mať úplne presné farby, ako mám ja. To vôbec nevadí, ale hlavne, že máte tieto, treba ich presne na takéto nejaké pero, treba z toho tú túhu, či čo to je. A potom tú túhu presne do tohto tu stredu. Do tohto tu stredu musíme presne dať. A máme to tam. Potom, aby nám to takto nepadalo, zoberieme si jednu túto malú a dokopy to dáme a máme a už to nepadá. No, teraz treba to isté spraviť. Tutok na druhom teda pripevníme takto. Takže už máme pero, ale môže nám uschnúť, takže zoberieme si vrchnák, bielu alebo nejakú, neviem, dáme do tohto. Ťažšie sa mi to dáva. No máme. Už len takto dať. A máme naše pero. Fungujúce, super. Dajte like a odber. A keď chcete ďalšie takéto návody, napíšte do komentárov, čo by ste chceli. Čaute a dajte like a odber.